Ak vystúpiš z auta a cítiš, ako máš stuhnutý krk, chrbát alebo bedrá, nie si len stuhnutý, tvoje telo je doslova zohnuté zo sedenia. Keď šoféruješ, dlho si v jednej pozícii. Stále máš pokrčené bedrá, zhrbený chrbát a hlava ide dopredu. Telo si na to zvykne a potom, keď sa chceš postaviť, chrbtica sa nevie hneď narovnať. Preto cítiš stuhnutosť alebo tlak. Vyskúšaj tieto 3 cviky. Najprv sadaj do výpadu, podsadíš panvu a bedra tlačíš jemne dopredu. Snažíš sa cítiť pnutie v prednej časti stehna, nie v krížoch, ináč to robíš zle. Druhý cvik. Ruky si daj za hlavu, lakte za seba, kde otvoríš hrudník a snažíš sa rotovať v hrudnej chrbtici, aby sa ti nehýbali bedra. Bedra ostávajú stabilné a rotuješ len v hrudnej chrbtici do jednej, do druhej strany. Tretiu vec, čo môže spraviť nejako vystúpiť z auta je, aby si zatiahol hlavu a bradu dozadu. Tieto 3 cviky ti zaberú 2 minútky a narovnajú telo po šoferovaní.